Ahojte ľudia, vítam vás z nového videa a toto video bude dosť krátke, lebo vám chcem povedať, že by som do konca tohto roku chcel... Ježiši, čo to je? Lebo by som do konca tohto roku chcel získať 20 odoberateľov. Zostáva nás fakt malinko, iba 4 odoberateľia do toho, aby sme získali 20 odoberateľov. A majte sa. Ešte jedenkrát. Čus.